Dneska sa pozrieme na to, ako sa lepia billboardy. Povedzte mi, ako dlho to robíte? Už vyše 20 rokov. A ako dlho trvá takýto jeden billboard nalepiť? Keď je dobré počasie, za 10 minút. A koľko billboardov najviac ste asi tak za deň nalepili? Keď idem skoro ráno, tak aj 50 sa dá. Dneska som začal o 4:00, toto mám už nejaký 26. Ale to mám tak po celej Bratislave. Zažili ste aj nejakú úsmevnú situáciu? Keď sú voľby, tak to hej. Vždycky sú nejakí ľudia nespokojní. Keď lepím jedných, tak sa ozvú tí druhí. Keď sa sem bude dávať potom vlastne ďalší billboard, tak vy ho musíte najprv tento pôvodný strhnúť, alebo vy to len prelepujete? Keď odstáva niekde, tak ho otrhám. Aj tento som si už nachystal, otrhal. No musím vám povedať, že klobúk dole, že od 4:00 rána ešte v takom teple. Kebyže idem lepiť o 10:00 a už hupsnem do toho tepla, tak je to hrozné. Asi si všimol, že z zadnej strany je vlastne žorov. A máte niečo, čo by ste prijali, že zmenili na regióne? Fúha, stále niečo rozkopané. Človek sa teší, že budú prázdniny, že menej aut. A most La Franconi už je zavretý, ráno chodím tade. No tam sú zápchy strašné. Ale zase musí sa to spraviť, no tak... Chápem. Už to bude. Hotovo. No čo poviete na billboard? Výborné. Môže byť? Môže byť. Super. V záver vám chcem veľmi pekne poďakovať, že Nemáte ste za čo. odvedli úžasnú prácu.